Tento zápas je venovaný aj fakulte telesnej výchovy a športu Univerzity Mateja Bela, takže uvidíme aj slávnostné vhádzovanie ešte pred začiatkom tohto stretnutia. Všetko je teda pripravené na zápas druhého kola Slovenskej univerzitnej ligy medzi Banskou Bystricou a Žilinou. Banskobystričania hrajú vo svojej tradičnej bielo-čiernej kombinácii. Kadlečík skúsil ešte odrazený puk, ale Bútora sa stihol presunúť. Výborný zákrok žilinského golmana. Matej Krchot to mal však ťažké, pretože ten puk poskakoval pred ním a nespracoval ho ideálne. Ešte raz sa na to pozrime. Teraz pozor na túto situáciu. Domáci puk strácajú a šanca pre Žilinu. Ale výborný Kuberičák schoval puk vo svojej lapačke. Zatiaľ najväčšia šanca Žiliny v tomto stretnutí. Chamola nemal priestor, teraz to skúsi Bukovina, ale pozor na túto chybu a šanca pre hosti, dvaja proti brankárovi Kuberičákovi. A výborný Filip. Čo teraz chytil? Ale teraz sa musia brániť, ale výborná hokejka od Pančíka. Dopredu môže ísť Pokrievka. Pokrievka z Pančíkova, je to gól! Kalnický otvára skóre v tomto stretnutí v 17. minúte po dobrej práci Pančíka s Pokrievkom. Robert Kalnický dáva svoj tretí gól v tomto ročníku po tom, čo sa dvakrát presadil na ľade Nitry. Bude držať palce svojim spoluhráčom, domáci zvládli vhadzovanie. Novodome sa skúsil pred bránku a je to gól! Využitá presilovára po 6 sekundách, blesková akcia Banskej Bystrice. Skvelé nahodenie Richarda Novodomca. Nemaznal sa s tým, dal to rýchlo na bránu a Marek Chamula pekným tečom. Výborná práca teraz Alexa Jaseneka, ktorý zbiera cenné sekundy. Na modrej si puk pýtal Pánik, ale vidíme, že Žilinčania hrajú túto presilovku skôr na náhodu a teraz pozor, šanca pre Banskú Bystricu, 3-0 vo vlastnom oslabení. Krásna kľúčka Mareka Chamulu. A domáci si, Peťo, išli za tým tretím gólom. Tak určite tú oslavovku hrali skvelo, boli aktívni, či v obrannom pásme, tak aj v útočnom pri nerovnovážnom stave a zaslúžene boli odmenení gólom. Matej Krchot pred bránou. Tretí útok Banskej Bystrice, druhý drží Žilinčanov dlho v ich obranom pásme. A teraz pozor na túto situáciu. Je tu únik hostí a gól na 1-3. A iskierka nádeje pre Žilinu vzplanula v 46. minúte. Samuel Kušnier vyhral ten súboj z tohoto a dokázal aj backendom gólovo zakončiť túto akciu a Žilinčania teda hostujúci kapitán stratil puga. Zasahovať musel Kolbík ešte. Kadlečík puk udržal v útočnom pásme. Zblokovaná strela Romana Kadlečíka. A je to štvrtý gól! Nahodený puk pred bránku, ak som dobre videl, tak Ferdinand Todt dokázal tú strelu ešte tečovať za chrbát Kolbíka. Pozrieme sa na to ešte raz. Kadlečík zachránil útočné pásmo. Benželák strieľal a to je, či bol teč Todta alebo jedného z hostujúcich obrancov. Ale si vyzerá, že hostujúci obranca si ten puk zrazil nešťastne za chrbát vlastného brankára. Výborný začiatok súťaže pre úradujúceho majstra. Až budúci týždeň sa títo súperi stretnú opäť pod Dubňom. Peťo, asi môžeme očakávať bojovný zápas a Banská Bystrica teraz vládla úvodný zápas na domácom ľade v tejto sezóne a zvíťazila nad Unizou Žilina 4-1.